Je útorok 22. september, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Na veľvyslanectve Spojených štátov amerických v Belehrade sa dnes oficiálne začali rokovania predstaviteľov hospodárskych komôr Srbska a Kosova so špeciálnym poradcom prezidenta USA Richardom Grenellom a delegáciou americkej rozvojovej finančnej spoločnosti DFC. Na začiatku rokovaní Richard Grenell uviedol, že dohoda z Washingtonu a dnešné rokovania nie sú iba mŕtvým slovom na papieri, ale ide o začiatok nových pracovných príležitostí pre občanov, ktorí žijú na tomto území, o nové pracovné miesta a rozvoj súkromného sektoru. Prezident Trump veril, že hospodárstvo sa musí vysunúť do prvého plánu a akcent sa musí dať na pracovné príležitosti. To je odkaz, ktorý Grenell v mene prezidenta adresoval všetkým občanom Srbska. Vo vláde Srbska bola dnes podpísaná zmluva na vypracovanie projektovo-technickej dokumentácie na rekonštrukciu a modernizáciu železničnej trate Váľevo-Vrbnica, štátna hranica s Čiernou horou. Zmluvu podpísali Ministerstvo stavebníctva, dopravy a infraštruktúry a Ruské železnice International. Pri podpisovaní zmluvy sa zúčastnili ministerka stavebníctva Zorana Michajlovičová, zástupca generálneho riaditeľa Ruských železníc Sergej Pavlov a veľvyslanec Ruska v Srbsku Alexander Bocan-Charčenko. Pri tejto príležitosti Michajlovičová pripomenula, že naša krajina s touto spoločnosťou už niekoľko rokov úspešne spolupracuje na dôležitých projektoch v oblasti železníc v našej krajine. Zhromaždenie obce Stará Pazova zasadalo dnes po druhý krát a pri tej príležitosti udelilo 7 poslancom mandáty v lokálnom parlamente. Na programe bolo až 40 bodov a väčšinou boli schválené jednohlasne. Poslanci zhromaždenia prijali na tento rok pracovný plán a finančný plán Národnej knižnice Dositea Obradoviťa, Centra sociálnej práce, Domu zdravia, Kultúrneho centra, Turistickej organizácie Červeného kríža Stará Pazova, Materskej školy Poletarac zo Starej Pazovy a Materskej školy Radosť z Nových Bánoviec. Súhlas bol udelený aj plánom a pracovným programom všetkým 10 miestnym spoločenstvám v obci Stará Pazova. Posudzovaný a prijatý bol aj konečný rozpočet obce Stará Pazova, ako aj rozhodnutie o zmenách rozhodnutia v taxislužbe. Na programe rokovania bolo aj vytvorenie komisie pre výberové konanie na voľbu riaditeľov verejných spoločností. Branko Kabič zo Socialistickej strany Srbska bol zvolený za podpredsedu Pazovského zhromaždenia. Na dnešnom stretnutí sa zúčastnil aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič so svojimi spolupracovníkmi a tiež republiková poslankyňa v zhromaždení Srbska Maja Grbičová. Včera večer na centrálnej skládke odpadu v Starej Pazove vypukol požiar. Veľký oheň a dym sa mohol vidieť nielen zo Starej Pazovy, ale aj z diaľnice, v blízkosti ktorej sa skládka nachádza. Pri hasení požiaru zasahovala požiarnická služba zo Starej Pazovy za pomoci mechanizácie a personálu z verejného komunálneho podniku Čistoťa. V priebehu večera sa požiar lokalizoval, no ešte aj dnes ráno sa videl dym. Požiarníkom sťažovalo prácu suché počasie a vietor a vo vzduchu sa cítili spálené plasty a guma. Príčiny vypuknutia požiaru doteraz nie sú známe. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove podajú trestné oznámenie na 20-ročného mladíka kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu neoprávnenej výroby a distribúcie omamných a dopingových látok. Pri prehliadke mladíkovho bytu polícia našla a zhabala 134 gramov opojnej drogy amfetamín, 197 tabliet steroidov a digitálnu váhu. Oltárny krúžok žien Tabita, ktorý pôsobí pri evanjelickej fare v Starej Pazove, aj tohto roku plánuje organizovať tradičný humanitárny second-hand bazár. Ten zvyčajne prebieha dvakrát ročne na jar a v jeseni, no tohto roku kvôli koronavírusu sa jarný bazár nemohol konať. Jesený sa však plánuje a pri tej príležitosti členky Tabity vyzývajú všetkých, ktorí majú záujem, aby sa zúčastnili na zbierke vecí pre tento bazár. Od tohto týždňa až do 1. októbra môžu ľudia nosiť svoje veci, ktoré sú v dobrom stave, ale už ich nepotrebujú, do pokladne na evanjelickú faru. Pokladňa je otvorená každý pondelok a štvrtok od 9. do 13. hodiny. Môžu to byť veci ako odev, obuv, potreby do domácnosti, posteľné obliečky, obrusy, záclony, ale aj hračky, tašky a podobne. Vyzbierané veci sa budú za symbolické ceny predávať na jesennom bazári, ktorého presný dátum zatiaľ nie je určený, bude to pravdepodobne v októbri a závisí to od toho, ako sa bude vyvíjať situácia ohľadom koronavírusu.
Vo štvrtok sa bude organizovať posledná letná akcia dobrovoľného darovania krvi, ktorú organizuje Ústav pre transfúziu krvi Vojvodiny v spolupráci so Staropazovským Červeným krížom. Odberné vozidlo bude 24. septembra v Starej Pazove zaparkované pred budovou obce v čase od 8. do 14. hodiny a vyzývajú sa všetci občania, ktorí majú nad 18 rokov a sú zdraví, aby prišli darovať túto drahocennú tekutinu. Oznámenie z elektrodistribúcie kvôli prácam na elektrickej sieti bude zajtra 23. septembra v Starej Pazove v čase od 8.30 do 14.30 bez elektrickej energie ulica Miroslava Antiča od ulice Šime Šolaje až do konca, ulica Šime Šolaje od ulice Miroslava Antiča do konca, Negošova od čísla 54 a 57 do čísla 102 a 109 a ulica Jána Husa. V prípade nepriaznivého počasia sa práce preložia na iný termín. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy v rámci tretieho kola ženskej Superligy Srbska zdolali včera večer súperky Spartaku zo Subotice s výsledkom 3-1. Domáce hráčky výborne vstúpili do hry a prvý set vyhrali relatívne ľahko. V druhom sete sa viac darilo Subotičankám a poriadny boj sa rozpútal v treťom sete, kedy sa staropazovským hráčkam podarilo lepšie skórovať. Jednota do konca októbra nebude hrať ďalšie súťažné zápasy kvôli povinnostiam trénera Cakoviča, ktorý sa bude venovať kadetským majstrovstvám Európy v Podgorici. V stredu sa počasie premení z rána zo pár slnečných lúčov, potom už bude len oblačno, do obeda možný slabúčky dážď, no meteorológovia predpovedajú, že večer okolo 20. hodiny sa riadne rozprší a pršať bude do polnoci. Vo štvrtok bude opäť pekne, bez dažďa. Mierny vietor bude mať zajtra premenlivý smer. A nahliadneme aj do kalendára, kto oslavuje v týchto dňoch meniny. Dnes je to Moritz, zajtra Zdenka. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia, zajtrajšie pripravíme v rovnakom čase. Majte sa pekne.